Ako na predaj nehnuteľnosti v Gemery? Moje tipy z praxe. Predaj nehnuteľnosti v Gemery má svoje špecifika. Ako maklér v tejto oblasti som si všimol, že najdôležitejšie je správne nastavenie ceny. Kúpa a predaj nehnuteľnosti tu býva často otázkou dopytu po lokalitách, takže si treba vybrať správnu lokalitu. Okrem toho je dôležité nehnuteľnosť správne prezentovať. A to nie len v reklame, ale aj pri osobných stretnutiach s potenciálnymi záujemcami. Ak máš nehnuteľnosť, ktorá je zaujímavá, ale chýba je niečo z vizuálnej stránky, investícia do renovácie sa ti určite vráti. Dobrý maklér by mal pomôcť klientovi pripraviť všetko od fotiek až po právnu dokumentáciu, aby predaj prebehol hladko. A samozrejme, treba mať aj dobrú komunikáciu so všetkými stranami, predávajúcimi, kupujúcimi, právnikmi a bankami. Tieto tipy ti pomôžu predávať efektívne a bez problémov.